Čauky mňauky, ja som Mišík a dnes vám poviem 3 jednoduché kroky, ako sa môžete registrovať do online šampionátu mládeže 2020 bez hľadu na to, či ste zo Slovenska alebo či ste z Čiech. V prvom rade každému odporúčam samozrejme pozorne si prečítať propozície, kde vlastne všetky aj tieto informácie nájdete. No ale predsa len pre vás, keby ste mali nejaké otázky, tak práve v týchto propozíciách, ktoré nájdete aj pod videom alebo v popise tohto videa, sú 3 jednoduché kroky, akým spôsobom sa do tohto šampionátu môžete zapojiť. Tým, že je to online šampionát, tak v zásade všetko prebieha online, z pohodlia vašej obývačky, alebo detskej izby, alebo kancelárie, už kdekoľvek sa nachádzate. Prvá vec je kliknúť si na prihlasovací formulár, kde potrebujeme od vás nejaké údaje, jednoducho kto ste, nejaký nick na ličesi a podobné. Je tam veľmi málo tých, alebo iba tie najpotrebnejšie údaje, takže toto keď vyplníte, tak hneď nám príde prihláška a hneď vás zaregistrujeme a o vás vieme. Druhý krok je, a to nájdete aj v tom prihlasovacom formulári, je to link na platbu. Platbu viete zrealizovať veľmi jednoducho, v podstate platobnou kartou, cez internet. To znamená, že pôjdete na stránku šachového obchodu a tam jednoducho uhradíte štartovné alebo vklad do turnaja jednoduchou vlastne vašou kreditnou alebo debetnou kartou. A hneď po vlastne zaplatení máme od vás vlastne prihlášku online novú aj tú platbu. No a tretí dôležitý krok je, pokiaľ máte vytvorený účet alebo vaše konto alebo vaše deti, keď to pozeráte za nich na liches.org, tak ten hlavný krok máte ako keby za sebou. Pokiaľ ešte náhodou nie, tak stačí si tam vytvoriť konto. Je to veľmi, veľmi jednoduché. No a keď budete mať vytvorené toto konto, alebo keď ho už máte, tak opäť v propozíciách nájdete odkaz na turnaj A alebo turnaj B, podľa toho, do ktorej kategórie spadáte. No a pošlete tam iba jednoducho žiadosť o registráciu do daného turnaja. Je tam jedno jediné tlačítko, pokiaľ to máte v angličtine, je to join, pokiaľ to máte, myslím, v slovenčine alebo v češtine, tak je tam niečo také ako prihlásiť sa. No a vlastne Tomáš Perička, ktorý má na starosti prihlášky po vašom prihlásení do toho turnaja, vás zaregistruje a vy sa ocitnete už priamo v miestnosti tohto šampionátu, ktorý sa bude konať na konci júna. Takže tie jednoduché kroky, môžete začať prihlasovacím formulárom, kde od vás potrebujeme nejaké základné údaje o vás, zrealizovať platbu, ideálne teda veľmi jednoducho to zrealizujete platobnou kartou a tretí krok je prihlásiť sa už do samotného turnaja na portáli liches.org. Všetky inak tieto tri vlastne veci alebo kroky nájdete aj v propozíciách, ktoré sú pod týmto videom alebo v popise tohto videa a my sa na vás všetci tešíme na online šampionáte mládeže 2020.